Hovorí sa, že nehnuteľnosti na Lesníckej ulici v Prešove sa väčšinou dedia alebo predávajú v rámci rodiny. Dnes je ale váš šťastný deň a ja vám jeden takýto byt ukážem. Tento dvojizbový byt s rozlohou 55 m2 prešiel precíznou a vkusnou kompletnou rekonštrukciou od nových rozvodov vody a elektriny cez murované jadro, nové stierky, podlahy a dvere až po kuchynskú linku so stavanými spotrebičmi. Moderná kuchyňa svojou dispozíciou dominuje celému bytu a rozdeľuje ho na dennú a nočnú časť. Jej moderný dizajn dokonale zapadá do priestoru a varenie v nej bude dokonalým zážitkom. Solivar je známy svojou rodinnou atmosférou. Lesnícka ulica sa nachádza mimo hlavnej cesty, takže ticho tu nie je luxus, ale štandard. A pritom máte kompletnú občiansku vybavenosť na dosah ruky. Mám skvelú správu aj pre investorov. V tomto byte momentálne bývajú overení a bezproblémoví nájomníci, teda vaša investícia vám začne zarábať už od prvého dňa. Takáto ponuka na Solivare sa objaví iba zriedka. Ak hľadáte vkusný domov alebo istú investíciu, zavolajte mi a dohodnite si obhliadku skôr, než vás predbehne niekto iný.